V tejto chvíli už všetko pripravené na prvý rozbeh mladších žiakov na 60 metrov prekážok. Od prvej dráhy sa nám predstavia Timur Todt z juniora Prešov. V dvojke pobeží Andrej Danihlík, EŠKVB Banská Bystrica. V trojke Adrian Nikol, Slavia EŠG Trenčín. V štvorke Jakub Frič, Akademik TU Košice. V piatej dráhe. Takže mladší žiaci odštartovali hneď na prvý pokus. Keď prvý štart vyšiel, taktiež vidíme jednoznačnú záležitosť podaní Jakuba Friča. Veľká spokojnosť v jeho podaní, neoficiálne 9,89. Nikol Slavia EŠG Trenčín, v štvrtej dráhe držiteľ najlepšieho kvalifikačného času Jakub Frič, Akademik TU Košice. V piatej dráhe... Na štarte poriadku a sledujeme draj číslo 4 a 5. Frič a Šoltes, to mal byť súboj o majstrovský titul. Ale vidíme, že aj Tomáš Dula beží výborne. No a nakoniec potvrdené tie časy z rozbehov. Jakub Frič 9,71 sekundy, zatiaľ neoficiálne. No a víťazný výkon na osobný maximum 9,69 sekundy si vybojoval pretekár Akademiku TU Košice Jakub Frič. Tri pretekárky nezvládli výšku 140.